Krešák a po ňom aj Andrej Kadlec. Výborne, dlhá lopta dopredu, teraz Erik Girka môže ukázať, čo je v ňom, a Erik Girka takmer dáva prvý gól, tak v 14. minúte prvá veľká beninskej reprezentácie, no a nastúpil aj na kvalifikačný zápas na africký pohár národov proti Mali. Žiaľ, jeho tým prehral s reprezentáciou Mali 2-5. Baba Tunde nastúpil teda od úvodných minút. Kombinácia domácich, ktorá sa končí centrom. Tu pozor na zadnej žrdi. Ešte jeden center, tak domáci sa teraz dostali dopredu. Miroslav Barčík z priamého kopu, no a následne aj obranca Peter Bašista, ktorý už ale tu na momentálne v Borčiciach nehráva. Tu Jan Novák, ten okamžite páli. Jan Novák sa rúti do pokutového územia. Trnavčania si budú musieť dať pozor na tohto nepríjemného útočníka. No a vybojoval rohový kobela, skončila len u domáceho striedajúceho Mária Macharu. No a navyše tu je možnosť na break pre Jana Nováka. Je tu Lukáš Grešák. Výborne teraz Grešák. Tak ešte nakoniec nie. Novák sa dostal do pokutového územia. Zakončenie Augustínyho, ktoré končí nad bránou. Tak ešte 20 minút zostáva Spartaku na to, aby strelil gól, ak sa chce vyhnúť pokutovým kopom. Kadlec a jeho center, ktože tam je, Matej Siva, odvracia pred nabiehajúcim. Veľmi zaujímavá inak bola aj teda púť Borčíc v druhej lige v minulej sezóne, kam sa dostali teda premiérovo, a nakoniec ju teda ani dohrali celú, pretože rozhodnutie domáceho majiteľa klubu teda znelo jednoznačne. Tej iskru zo súťaže odhlásil. V minulej sezóne hrával samozrejme za iskru aj Jan Novák, ten je teraz pri lopte. Novák zakončuje a strapák teraz. Ťažko povedať, či sa lopty dotkol, ale tak toto bola skutočne bomba. Posiela center do 16-ky, domáci brankár boxuje. Ešte Trnava zostáva pri lopte zásluhou Erika Jirko. Pevne veríme, že Jirkovi sa podarí čosi vymyslieť. Tak veľká šanca teraz v podaní Lukáša Mihálika. Po prvej strane Erik Jirka. Center do 16-ky, Baba Tunde Belo. Ešte zakončenie Grešáka, ktoré končí v sieti. Tak konečne to prišlo. Trnavský obranca Lukáš Grešák číslom 34 v 84. Chybná rozohrávka Spartakovcov. Mačina. Petruš. Petrušov strelecký pokus. Strapák nemusí domácemu stredopoliarovi dýchať, ale pozor na domácich, a toto je postavenie mimo hry, v ktorom je. Pán tréner, dnes teda zápas proti... Ešte raz, pán tréner, dnes pohárový zápas proti štvrtoligistovi, z vášho pohľadu, aké to bolo stretnutie? Tak hlavne to bolo pre nás na konci úspešné stretnutie, lebo sme postúpili ďalej. Bola tam nervozita z vašej strany, alebo domáci hrali kompaktne, dobre bránili, ako ste to videli? Ja si myslím, že je to skôr o hlavách. My sme hráčov od začiatku, možno už pred dvoma dňami, nabádali na to, že sú tu skúsení hráči, ktorí futbal takisto vedia. Bohužiaľ, ja by som povedal, že prístup, lebo prístup je strašne dôležitý. Prístup nebol taký, aký sme si predstavovali. Určite sme si to predstavovali inakšie. Nie do poslednej sekundy trpnúť nad tým, že či postúpime alebo nepostúpime. Určite takýto výkon si nezaslúži meno Spartaku Trnava. Ale zase treba povedať teda, že v radoch domácich aj kvalita bývalých hráči ligoví zo zahraničných súťaží a tak ďalej. Takže tam treba možno aj im uznať, že sú to síce štvrtoligisti, ale tá kvalita tam je nejaká. Tá kvalita tam určite je, ale momentálne hrajú štvrtú ligu, my hráme prvú ligu, a to sa musí jednoznačne prejaviť. Nemôže to byť takýto nekoncentrovaný prístup k tomu zápasu. Také ponaučenie z dnešného zápasu o tej koncentrovanosti to bude? Tak je to o koncentrovanosti, tak ja som povedal, je to o tej hlave. Pokiaľ sa poriadne, darmo my tým hráčom budeme rozprávať, aby sa pripravili na ten zápas, pokiaľ sa oni vo svojej hlave nekoncentrujú na ten zápas, tak budeme to mať s každým súperom ťažké. Ale pokiaľ sa na ten zápas 100% nepripravia, je tam 100% koncentrácia, tak je to dobré. Aký možno čakáte zápas proti Michalovciam teraz, najbližší domáci ligový?
Tak je to, bude to určite náročný zápas. Ja si myslím, že Michalovce znova dojdú k nám s tým, že budú vychádzať z pevnej obrany a budeme si musieť dať nejaké okienka, aby sme ten gól dali. Určite ten zápas chceme vyhrať.